Slovenská hokejová reprezentácia sa predstaví už tradične na nemeckom pohári. Ten začína 9. novembra a končí 12. Naši reprezentanti nastúpia proti Rakúsku, Dánsku a na záver proti domácemu Nemecku. Slovensko vyhralo turnaj v histórii 4-krát, ale naposledy v roku 2016. Minulý ročník našim nevyšiel, nevyhrali sme ani jeden duel a dosť nám vyjazla koncovka. Superov sme vo všetkých dueloch prestriedali. Ale nepadalo to tam. SZLH predstavil konečne nomináciu a poďme sa na ňu pozrieť. V nominácii nájdeme skúsených hráčov, ale aj dvoch úplných nováčikov. Výber tvoria hráči len z CZ a SK Extraligy. Na turnaj nejde to najsilnejšie, čo by mohlo. Je to ako minulý rok, kde prioritou bude domáci Kaufland Cup v decembri, kde rozhodne pôjdeme s lepšou zostavou. Nemecký pohár skôr slúži na ukázanie sa hráčom, ktorí v tej reprezentácii veľa neodohrali, respektíve vypadli v minulosti z nej. Začneme brankármi. Samuel Hlavaj po dobrých výkonoch na majstrovstvách sveta odišiel do Plzne, kde sa delí o zápasy s Dominikom Pavlátom. Samuel má zatiaľ dobré osobné štatistiky, ale mužstvo s ním v bráne vyhralo len 2 duely. Matej Tomek tiež chytá v Čechách, je jednotkou Litvinova, s ktorým prehral len jeden duel a Litvinov je obrovské prekvapenie úvodu sezóny. Matej má na tom veľký podiel. V nominácii na nemecký pohár bol aj minulý rok, ale vypadol kvôli zraneniu. Obrana. Najskúsenejším obrancom v našom kádri je Peter Čerešňák. Ten spoločne s Grmanom a Michalom Ivanom budú lídrami obrany. Čerešňák je zároveň štvrtý najproduktívnejší obranca Českej ligy. Posledným obrancom v Českej extralíge je Martin Bučko. Na majstrovstvách sveta sa predstavil aj obranca Nitry František Gajdoš. Má len 22 rokov a stále je to veľmi perspektívny hráč do budúcna. Slovan aj napriek mizernému úvodu sezóny má v nominácii hneď 4 hráčov, z toho 2 v obrane. Golian a Beňo mi však zatiaľ neprídu ako reprezentačný materiál, ale obaja sú tiež ešte mladí hráči. Golian prinesie hlavne centimetre a tvrdú hru. Zo zvolená zase príde David Mudrák. Útok. Oliver Okuliar na tohtoročnom šampionáte moc nezahviezdil, ale v tejto sezóne sa mu zatiaľ veľmi darí. Je 5. najproduktívnejším hráčom Českej extraligy a bodovú potenciu od neho čakáme aj na tomto turnaji. Hovorí sa aj o záujme skautov zo Zámoria. Som rád, že šancu dostane Peter Zuzin. Ten je aktuálne najproduktívnejší hráč extraligy. Bronzový medailista z olympiády v minulej sezóne vypadol z kádra, ale po takých výkonoch, čo predvádza, ho nemohol Craig Ramsey opomenúť. Jozef Baláš je zasa asi jediný hráč Dukly, ktorý tento rok niečo hrá. Minulý rok mu majstrovstva ušli len tesne. Adrian Holešinský podáva dobré výkony v Plzni. Lukáš Singer sa zasa vracia po 4 rokoch do reprezentácie. Podobne je na tom aj Matej Paulovič. Zvedavý som na Faška Rudaša, tomu minuloročný nemecký pohár nevyšiel a mám pocit, že prešlapuje na mieste. V nominácii aj Samuel Takáč, ten sa však zranil a je otázne, ako dlho bude pauzovať. V tíme uvidíme aj dvojicu z Šinca, Hrehorčák a Roman. Tí sú kvalitní hráči do bottom 6 a obaja majú 23 a 24 rokov, takže je jasné, že s nimi majú dlhodobé plány. V kádri nájdeme 2 nováčikov. Matej Kašlik zažíva vynikajúci štart do ročníka. V 13 dueloch má 14 bodov a patrí k lídrom zvolená. Čakal som od neho breakout sezónu už minulý rok, ale bohužiaľ sa zranil v jej priebehu. Druhý nováčik je Silvester Kusko. Za mňa trochu nepochopiteľné, je to hráč zo 4. formácie Olomouca a nie je už ani perspektívny do budúcna. Veď má predsa už 28 rokov, ale tak v klube pôsobí Petrovický, tak hádam vie, prečo si ho berie zo sebou do reprezentácie. Nominácia je podľa mňa celkom slušná. Áno, asi by som rád uvidel, či Martin Revaj má na reprezentačný level, či Samuela Bučeka, ale treba si uvedomiť, že je to len nemecký pohár a silnejšia zostava sa predstaví v decembri na domácom Kaufland Cupe. Zároveň je to len začiatok sezóny a tak sa nebojte, vaši obľúbenci sa počas roka v nejakej nominácii možno objavia. Myslím si, že tá zostava môže zaútočiť na turnajové víťazstvo, ale bude záležať od toho, či sa nájde poriadny strelec. Strašne budem zvedavý na to, ako budú vyzerať presilovky, keď už ich nebude kresliť Pardavý. Program našich teda je, vo štvrtok 9. novembra sa naši predstavia o 12:30 proti Rakúsku. V sobotu nás bude čakať o 11:00 Dánsko a v nedeľu nás o 14:30 čaká domáce Nemecko. Tak čo, ako vnímate nomináciu vy? Budete sledovať nemecký pohár? Ako si myslíte, že na ňom naša reprezentácia dopadne? Napíšte do komentárov.